No ale teda vadilo tomu človeku, že pýtame peniaze za obrázky a videá, ktoré by mali byť zadarmo. Veď sú zadarmo, máš ich plný Instagram. Aj môj, aj Terezín. Tento obsah, ktorý sme sa rozhodli tvoriť, je preto, že obidvoch nás bavia travel vlogy a baví nás to robiť, tento typ kontentu alebo obsahu. Ale tým, že nás to stojí tiež nejaký čas, aj nejakú produkciu a tak ďalej, nejakého strihača, človeka, čo sa tomu povenuje, tak proste sme sa rozhodli to spoplatniť, ale to je určené pre ľudí, ktorých to zaujíma. Opakujem, že keď ty máš s tým problém, teba nikto nenúti nič robiť. Ty sa proste len nevenuj tomu pozornosť a venuj pozornosť tomu, čo ty chceš. Veď to není akože podstatné sa to s tým zaoberať, takže kto chce, máme nové Hero a budeme tam dávať obsah z dovoleniek a z cestovania. Ja osobne si tiež platím proste Hero. To, čo tu hovorí presne Tereza v pozadí, že my tiež si platíme obsah rôznych tvorcov a presne to, že aj doma si platíš Netflix, ja neviem, HBO Go, koľko Disney, ja neviem čo všetko, Apple TV a rôzne tieto platformy, pretože keď ťa zaujíma nejaký obsah, ktorý tam je, tak je logické, že tvorcovia toho obsahu a tvorcovia tej platformy to nebudú robiť zadarmo. Konec koncov aj YouTube je spoplatnený. Všetko je spoplatnené, jasné. Tak je to proste spoplatnené. No proste nebuď proste zbytočne rýpavý a keď chceš, proste presne, keď ti to vadí u mňa, tak to skús robiť ty, že či je to také jednoduché a či to naozaj niekoho bude aj zaujímať. Vieš, toto je tá pointa, že keby to ľudí nezaujímalo, tak tam nepribúdajú, vieš. A to, že máš byť v niečom ešte konzistentný a robiť to dobre, tak to je tá najväčšia výzva na tom. Čiže zadarmo obrázky tu máte, alebo máš a je ich tu plno. Dávame videá, storky, reelka, fotky, karuzely, kokody, je toho extrémne veľa, čo tu máš zadarmo. Ale proste obsah, ktorý je navyše, je proste spoplatnený. Takto to funguje v celom svete, len u nás zase sa musia nájsť ľudia, ktorí si myslia, že ja si akože nútim niekoho, aby mi posielal peniaze. To takto nefunguje. Keď niečo robíš a robíš to dobre a ľudia to chcú, tak sa ti darí. Keď robíš niečo na piču a furt do niečoho len pičuješ a furt ti všetko len vadí, tak budeš nešťastný kos celý život. Chodiť mudrovať na internet. Majte sa dobre, zabávajte sa, buďte šťastní a zdraví. To je dôležité. Neriešte hovna.